Čaute, čauky milky, moje meno je Marko Bezmatúč a dneska natáčam hru s názvom Sick Heroes a dneska budeme proste bojovať, takto klikať a vpravde máme tu ostrovčeky, ja som už spravil všetky ostrovčeky, ja viem, pardon za laxeky, ale sme na pečke. Takže môžeme ísť. A boss, je tu boss, to nedám. No, jak vidíte, popravde, táto hra je o tom, že musíme iba klikať. Keď sa ho chcete stáhnuť je na Steame. Ja som ho videl na Steame, seka mi to znovu navadí. Ale keď tak menšie seky, že to bude pôjde. Bez kde temen, takže že tak, ja si vylepším môjho prvého tohoto Stigira, proste hrdinu si vylepším, to bude veľmi moc, ja vylepším. Tak. Tak no, že máme už, sme na šestke. To video bude trvať 10 minút, a to pardon, ale tak, teda najprv musíme ho poradiť. Potom tuto máme také, že keď porazíme všetkých, no tak je tam boss. Tak aby vás to zaujíma, no kebyže chcete túto hru, dávam ju do popiska videu. Budem natáčať videa, nebojte sa. Keď títo lagy, tam proste iba keď natáčam, mám tam lagy. Nevadím. Ale hlavne, že môžem natáčať. Takže ja si vylepším túto prvú, lebo tá teraz sa mi tam dá. OK. Menšie spomalenia, ale to nevadí. Tak, môžem ďalej bojovať. OK, ubieram 20, takže tuto bojovať budeme bojovať. Popravde, jak je tu tá lepka, no tak tam je že koľko sme ich zabili a keď budú až 9, potom toho posledného 9. zabijeme. Zničíme popravde, no tak budeme no tak potom bude boss popravde a ja si vylepším, ja si kúpim. OK. Takže mám nový toto. Super. Pro na Skype, keď chcete, sa volám Sondak, ale to je môjho bráchu Skype. A potom OK, tak už ideme do 8. Neblbnite. OK, ja si teda vylepším. Najviac sa teším, že keď budem mať levely 100, lebo keď budem mať levely 100, budem ich dávať asi na 1 hra. To neviem ešte, ale uvidíme to. Uvidíme. Dobre, prvý diel z tohoto. Nikto to ešte nenatáčal. Nikto. Keď si pozriete, no tak iba trailery sú. Trailery. Pardon, neviem to vyslovať, ale to je čo hovienko asi, čo ja viem. OK, mám level 19.
Dala 26 demižu. Čiže docela dobré. Pardon za lagy. Keď niekto ešte... Tak, že... No poď. Nevadí. No dobre, zabijam ich. Sa to ubíra. Sa mu to ubíra. Asi to táto. To rýchlejšie obiera zase. Nevadí, takže... Môžeme bojovať. Takže tak. Popravde to sa mi robí iba vtedy. Keď natáčam. Keď som nenatáčal, som to začal akože tak trošku hrať. A vôbec mi to nesekalo. Teraz mi to seká. Neviem kvôli čomu, ale... Dobre. Nebojte sa, poriadím si nový počítač, alebo spravím si nový účet. Mám jeden účet a potom si môžem spraviť nový účet, akože. OK, tak... Cik damage 30 až. OK, tak nový ďalší achievement, to nevadí. Teda popravde budem musieť dať pozor. Takže prepáčte, ale... hovoriť... A poď. Dobre, aspoň. Pokýlíme. To nedám hned, ale ako... Desine. Možno budem natáčať aj z kameru. Keď sa mi ako bude chceť. No tak, bude to dobré. Tak Lucky Live stream s kamerou. Čo vám na to? Tak píšte dole do komentárov. Či chcete dole, keď budem mať live stream, to bude za dlho, ale však. Tomu keď chcete prísť, môžete prísť aj na môj dom. To je Minárska 18, Hrnčiarov. Keď si to pozrie veľký Angličan, Čech, nás si dávajte pozor, lebo je to po slovensky. Slovenské video a takže pravde tak. A to hra ma baví docela. Klikanie. No, takže máme 25 level, to mi je jasné. Pardon, neviem, asi som nachrípnutý, ale asi hej, asi pôjdem do tej deviny, a toto už sere vážne. Ty kokos. Tak ho. To sme si dobre poriadili. Ja ani klikať nemusím. Ja zbieram iba pravde kaldy. Tak. No poď. Tak. Tak ja mu pomôžem, aby to bolo rýchlejšie. Takto si zarobíme. Takže tak. Si zarobíme, môžeme si kúpiť toto panička, jebľačko. Tak čo by som chcel o hrách? Čo môžem natáčať? Minecraft môžem natáčať. Tak čo ešte natáčam? Neviem, keď mám tak čas, môžeme natočiť aj ďalšiu časť. Neviem. Možno môžem. Tak za chvíľku budeme končiť. To budú také menšie ako...